Každý z nás potrebuje čas na oddych. Niekto si vyberie akvaparky, iný prechádzky v prírode či stretnutia s priateľmi a ostatný pobyt v rekreačnom zariadení. V turisticky zaujímavých oblastiach, ako je aj obec Vyhne na úpetí Šťavnických vrchov, rastú rekreačné zariadenia ako huby po daždi, penzióny, chaty či ubytovanie v súkromí. Každé zariadenie je zaujímavé niečím iným. Zamyslel sa už niekto nad tým, čo sa stane s týmito zariadeniami, keď prestanú slúžiť svojmu účelu? Často sa z nich stanú objekty, za ktoré by sa nehanbili ani tvorcovia hororových filmov. Prepadnuté stropy, rozbité okná, v bývalých spoločenských miestnostiach stopy po neprispôsobivých spoluobčanoch a všade odpadky. Na okraji chránenej rezervácie Kamenné more vo Vyhniach jedna takáto rozpadnutá chata leží. Na jej existenciu sme sa išli opýtať starostu obce Vyhne, pána Vladimíra Beveláka. Komárňanská chata bola kedy ešte začia socializmu pred 25 rokmi, 30 rokmi bola vyhľadávaná turistická chata, ktorej vlastníkom boli lodenice Komárno. Po revolúcii veľa takýchto rekreačných objektov zostalo chátrať a nakoniec to predali lodenice Komárno súkromnému podnikateľovi zo Žiaru nad Hronom. Tento to už vlastní asi 15 rokov a stále hľadá nejakého investora, ktorý by tam postavil novú chatu. Svoj názor na výstavbu v blízkosti chránenej rezervácie vyjadrili aj občania obce Vyhne. Ja osobne nesúhlasím. V našej obci prebehla aj akcia na podpis petície, takže sme sa tiež zúčastnili toho a je to chránená oblasť, takže myslím si, že v tej oblasti by sa nemalo nič stavať. Veľmi nesúhlasím, pretože je to chránená krajinná oblasť, tam by apartmány nemali čo hľadať, ale proti tomu, že petícia bola spisovaná a to zrejme ani z tej výstavby nič nebude. Stalo by za uváženie, či stavať stále nové zariadenia a staré nechať svojmu osudu, alebo radšej investovať do ich prestavby a dať im novú tvár. Riešením by bolo aj používanie ekologickejších materiálov, ako sú drevo, kameň alebo hlina. Odstraňovanie takýchto stavieb by bolo jednoduchšie a prírodu by to nezaťažilo.